Sepal a Cynthia si počul, čo bolo? Neviem, čo sa stalo, Dotko. No tam v festivale hip-hop žije. Ju chcel vyhodiť? Aspoň takto povedala. A neviem, že komu mám veriť, komu nemám veriť, či ho spáva dobre Sepal, alebo Cynthia. No ale počúvaj, ja mám taký jeden nápad, lebo vieš, ja spolu organizujem, no akože si to myslím aspoň, športový festival 3x3 Sport Fest, čo bude v Trenčine 2. augusta. To s Dodom organizujeme a ja som sa rozhodol, že tam ju pozvem, Cynthiu, a tam ju nikto nevykáže, ja jej dám výstok a ona môže prísť na športový festival v kľude, zabezpečím, aby ju nikto nevyhodil. Lebo to ja budem mať kompetenciu, vieš? A ona možno bude aj moja frajerka potom tam, keď sa jej to bude páčiť. Možno ja zbavím tu jej kamarátku Ninu Janovú. To ešte keď ona uvidí, aké ja mám futbalové skúsenosti, jak Ronaldo a Messi dohromady, tá ona isto bude potom moja frajerka. A jej zase ukážem, jak viem basketbal hrať.